Poďme sa spoločne pozrieť, ako vyzerá náš foliovník po 4 rokoch, po 4 sezónach, v akej je kondícii a čo treba vymeniť a opraviť. Sme mladá rodina, ktorá sa presťahovala z ruchu veľkomesta na polosamotu do krásnej prírody a malého dreveného domčeka. Spolu s deťmi budujeme permakultúrny raj, snažíme sa opäť spojiť s prírodou a žiť v minimalizme. A toto je naša cesta z mesta. Takže tu máme foliovník, už je tu 4 roky, tuším budúci mesiac bude 4 roky, čo sme ho postavili. Bola to prvá stavbička, ktorá bola na tomto pozemku postavená, nechal som sa inšpirovať takýmito foliovníkmi niekde vo svete, no a potom som si našiel kalkulačku. Všetko som si to vypočítal, pomeral, narezal a skonštruoval. Funguje perfektne. Sem tam treba vymeniť nejaké fólie, tamto hore nám zateká, tamto je prasknutá, tamto je diera, takže toto všetko idem teraz vymeniť. Ale všimol som si, že niektoré trámy, tu napríklad zatekalo popod fóliu, takže vlastne tento trám bol úplne zhnitý a taktiež tento trám. Takže ja som to teraz otvoril, tam je Matej, ide mi pomôcť. Zakýveš, Matej? Čau. No ideme to vymeniť, takže podľa tých starých si odrežeme nové. Toto bolo 5x5, ja už takýto rozmer nemám, ale tuším mám 5x4. Takže z toho to zrobím. A ešte ich nejak namorím alebo namalujem. No a tu sú vlastne tieto vodovodné, tá hrubostenná vodovodná rúra, ktorá bola narezaná na 5 cm šírky. A vlastne takto je to celé zošrubované. Tu vám to ešte ukážem v takom krajšom detaile, ako to celé je. No a po 4 rokoch treba vymeniť nejaké 2-3 dreva a ináč je ten foliovník v perfektnej kondícii, takže idem to teraz narezať, s Matejom spoločne opraviť, vymeníme fólie a môžeme pestovať ďalej. Takže tu máme tú jednu, ktorá je najviac hnitá, to bol 5x5 rozmer, to bolo to z obyčajného smreku vtedy. Celá tá konštrukcia foliovníka postavená, no a vidíte, ako to vyzerá po 4 rokoch, tá, ktorá najviac mokla, tak je úplne rozožratá. Tak ja idem teraz vymeniť, potom tu mám ešte jednu, tá je trochu kratšia. Nemám rozmer 5x5, takže to urobím zo strešnej laty 5x4. Tu na to už mám nachystané, máte mi práve chystať ceruzku. No a takisto tu je uhol, hej, čiže samozrejme tá kalkulačka, ktorá vám vypočíta ten foliovník podľa priemeru a podľa toho, aké spojky chcete robiť. My sme mali tie vlastne také tie okrúhle, ktoré ste videli. Tak vlastne tieto uhly sú veľmi dôležité. Na druhej strane je to trošku odhnité, ale myslím, že tu ešte vidím trochu toho uhlu, takže budem vedieť to nejak takýto rozmer odrezať a taktiež trafiť plus minus tento uhol, aby to celé pasovalo. Takže ideme sa dať do práce. Dávam kameru Matejovi. Dadiču! Áno, ideš mi ostrúhať ceruzku, hej? Matej, vždycky, keď niečo stávaš, alebo režeš, alebo buduješ, tak nezabudni, že dvakrát meráš a raz režeš, dobre? Čiže teraz si odmeráme, či máme dobrý rozmer. 152,5 približne. A ideme to odrezať, dobre? Dadi! Dávam ti kameru, môžeš natáčať. Chceš si dať ceruzku za ucho? Aha. Pasuje ti tam? Ňam. Ukáž, ja ti dám, ja ti ukážem, jak sa to robí. Tu na za ucho si ju takto vložíš a tu ti bude držať, vidíš? Tam ju máš za ucho. A keď ju budeš potrebovať, tak ju môžeš potom vyťahnuť spoza ucha. Točíš, hej? Áno. Takže teraz idem druhú dosku odmerať a vidíte, že táto doska je úplne zničená, takže skúsim ten uhol trafiť. Vidíte, že nie je to úplne rovné, ale že takýto uhol nejaký tam potrebujete, že vám to pasovalo do tých spojok. A taktiež na druhej strane, tu na uhol pekne vidno, takže toto si viem pekne nakresliť. Ale na tejto strane to bude trošku komplikovanejšie, ale nič, čo by sme nezvládli. Dadi, ja! Dadi, ja! Čo ty?
Mama. Chceš maľovať? Áno. Pozrite, aký krásavec tu je. Čmeliačik. Vidíš, aký čmeliak, Matej? Ja joho. Tati joho. Pozri, jak sa hladka. Tati joho. Zádok si hladka. Tati joho. Poď. Tu je, vidíš? Čmeliak. Áno. Vidíš, tam hore je. Na dreve. No a tento priestor taktiež slúži ako sklad bicyklov v zime. A všetkého nepotrebného, ale už sa to pomaly vypretáva. Tu už máme nasadené reďkovky a špenát. Takže tu sa už derú malinké rastlinky. A tu už idú reďkovky. Takže super. Prvá úroda. Tu máme hrozno, ktoré potrebujeme dať ešte do zeme. Bolo nám darované na jeseň. No a ešte som chcel vrátiť k týmto záhonom. Á, už sa prebudil. Takže nájde cestu vonku. Takže ešte som sa chcel vrátiť k týmto záhonom. Vtedy sme ich vlastne robili z takých odrezkov červeného smreku. Niekde sme dávali tú nopovú fóliu. A na jednom záhone, toto funguje parádne, všetko drží. A na jednom záhone sme to urobili bez tej nopovej fólie. To je tento prvý. Ale myslím, že ten červený smrek to zvláda perfektne. Takže keď budete robiť vyvýšené záhony z červeného smreku, tak nemusíte dávať ani nopovú fóliu. A myslím, že tie záhony to zvládnu. Čo tam skrutkuješ? Na zubu. Fóliovník máme opravený. Vymenili sme 3 fólie a 2 trámy, či 2 trámy. Neviem, proste trámy. Vyzerá, že to znovu parádne, pevné. Takže 4 roky to vydržalo. Ja verím, že ďalšie 4 roky budeme mať pokoj. Tak uvidíme, no ale fólie samozrejme, keďže tu fúka vietor, tak sem tam ich treba vymeniť. Niektoré sa roztrhajú. Hlavne v zimných mesiacoch, keď sú veľké mrazy, tá fólia je krehká a keď príde 100 km vietor, tak niektoré popraskajú. Matej to v polovici cesty vzdal, takže išiel piesť koláč zelov. Ja som to dokončil s dedom, prišiel mi pomôcť otec. No a je to fajn, no. Takže ak by ste uvažovali o stávaní takéhoto fóliovníka, tak jednoznačne odporúčam. Máte sa tam čo naučiť, je tam kopec uhlov, takže si precvičíte pokosovú pílu. A ten tvar je veľmi parádny a proste funguje to úžasne. Teplo aj svetlo sa distribuje inak v tomto fóliovníku a taktiež odoláva viac vetru ako nejaký obdĺžnik alebo štvorec. Takže u nás to funguje parádne. Máme v pláne samozrejme postaviť ešte jeden trošku väčší. Kúpil som si iné plány teraz od nejakého Brita, ktorý sa venuje týmto fóliovníkom tohto tvaru. Čiže nebudem to s tými spojkami robiť, ale budem to napresno rezať a trojholníky budem vyrábať. Ale neviem, či sa tomu dostanem tento rok, lebo Ivona mi zakázala nejaké väčšie stavby. Tento rok, po minulom roku sme mali toho dosť, takže toho roku dokončujem malé veci. Nedokončené veci potrebujem podoťahovať, povenovať sa trošku iným veciam, no a snáď budúci rok sa mi podarí zase budovať nejaké nové veci. Treba nám ešte pivnicu a čo to ešte? No furt je niečo, takže máte veľký pozemok, tak to vlastne nikdy nekončí, takže myslím, že mám na ďalších 50 rokov čo robiť a potom sa to začne možno trošku spomaľovať, takže teším sa. Matej, zakývaš ešte? Končíme video. Čaute, ďakujeme, že nás sledujete, no a idem si teraz oddychnúť. Napiekli koláč fajný marhuľový, takže idem si dať. Čaute. Dneska bol veľmi dlhý deň v záhrade. Opravili sme fóliovník, zrobili ešte kopec ďalšej práce. No a Matej nechcel spať po obede. A pozrite, teraz už tu nás zaspal po sediačky. A už spínka sladko. Takže to znamená, že sme mali parádny deň.
deti unavené, môžem ísť aj ja do sprchy a do postele. Čaute.